Takže dostávam sa k začiatku ďalšieho videa a konkrétne k téme, prečo je Maroko drahé a pravda o argonovom oleji. Tento názov je tak trošku ironický z toho dôvodu, že ľudia očakávajú, že Maroko bude lacný zájazd a preto Maroko si myslím, že štandardný druh zájazdu nie je úplne drahý, ale zároveň nie je už taký nízkonákladový možno ako kedysi. A Maroko, tuto chcem vám ukázať, že Maroko môže byť aj drahé, iba je potrebné vedieť, kde sa stravujete a čo si vyberáte. Takže tu napríklad vľavo máme obed, ktorý vás vyjde 25 eur v prístave v Rabate pri vode, v podstate pri Atlantiku, blízko centra, pri prímorskej pasáži. Takže takýto kompletný obed s predjedlom, s chlebíkom a s rybami nás môže výjsť 25 eur. Teraz je to na zváženie, či si myslíte, že je to veľa alebo málo. Vedľa je príklad jednej mojej obľúbenej reštaurácie v Marrakeši, kde toto predjedlo stojí 5 eur. Ale to máte asi pol kila z rôznych šalátov, či už ten baklažánový, babaganúš, paprikový, štiplavý, sós, alebo ten humus, alebo špenátový šalát. Áno, takže táto zmes tých predjediel, také akési meze inšpirované Libanonom, nájdete v reštaurácii a môže to stáť 5 eur. Toto úžasné predjedlo. Veľa je toho, dvaja si to rozdelia a teda hlavné jedlo, a myslím, že to bude potom na jednou z ďalších obrázkov, potom vám k tomu ukážem aj hlavné jedlo, ale teda predjedlo za 5 eur je vynikajúca cena a tam chodia jesť aj domáci. Toto niekde na tržnici, niečo podobné by ste možno u tých domácich ani nenašli. Teda nemôžem vám povedať, že toto môže byť aj lacnejšie, pretože tieto suroviny sú celkom akože prepracované, kvalitné. Lacnejšie jedlo by ste našli možno iba v takých tých bočných uličkách nejakej Mediny, u domácich, za pár centov, ale tam to bude vyzerať tak, že bude vedľa vás behať sliepočka, za jedným stolom bude sedieť 10 ľudí, ktorí budú bez taniera si do chleba nakladať sír, šunku nie asi, sír, vajíčko, olivový olej, nejakú zeleninu a bude to také, že asi by sa vám tam sedieť nechcelo. Takže lacnejšie by to na úrovni byť ani nemohlo. Tu máme napríklad príklad berberskej pice. Prečo som tu ukázala berberskú pizzu? Toto v strede je predjedlo, to je berberská omeleta na báze paradajok, korenín, hrášku a na vrchu sú teda tie vajíčka. Toto si rozdelia 4 osoby ako predjedlo a hlavné jedlo nám servírujú berberi, keď ideme do púšte a zastavujeme u tej berberskej rodiny, takýto šalát, ktorý si delia asi 4 osoby a delia si potom túto berberskú pizzu. Ono je tam toho naozaj dosť, je to hutné a celý ten obed, je to predjedla a prílohy a berberská pizza ako hlavné jedlo stojí asi 12 eur na osobu. Takže veľmi dobré jedenie a za rozumný peniaz. Berberská pizza obsahuje mleté hovädzie mäso. Mnohí ľudia, ktorí už nemohli jesť korenisté marocké jedlo, ktoré zahŕňalo povedzme tie tažíny, paradajkové omáčky, mäso na šťave, áno, alebo to kuracie tažín, čo je tradičné. Tí, ktorí už nemohli toto cítiť po niekoľkých dňoch v Maroku, aj to sa stane, tak boli nadšení, keď si mohli dať berberskú pizzu, lebo to malo proste konečne inú chuť ako všetko doteraz. Hej. Nebolo to až tak prehnané korenisté, bolo to také hutné, mäsové a zároveň tam bolo tie uhlohydráty, to cesto chlebové, takže toto potešilo mnohých ako jedlo a za veľmi rozumnú cenu.
Ďalší príklad jedla na námestí Žemalofna máte niekoľko desiatok týchto stánkov, čím je to námestie aj preslávené, chodia tam jesť aj domáci. Vy si tam medzi tých domácich na lavičku okolo toho stánku sadnete a vypýtate si, povedzme, tu v rohu mám tú hariru, z ktorú vám naservírujú z obrovského hrnca a táto môže tento tanier polievky vás môže výsť 50 centov, hej? A jete medzi domácimi. K tomu si potom objednávate nejaký chlebík, alebo varené vajíčko, alebo vyprážané také tie kúsky sladkého cesta, takzvaná šebakia, čo sa k tomu jedáva, alebo ďatle, aj s týmto jedávajú. Mimochodom, toto je tá polievka harira, asi tá najznámejšia marocká polievka, ktorou začínajú aj stravovanie sa večer po 8. dni Ramadánu v Maroku. A teda toto ma stalo 50 centov. Toto bola večera za 50 centov. Ano, a dá sa to aj tak, dá sa to teda v takom rôznom cenovom rozmedzi, čo sa týka toho stravovania. Tu sme u domácich, konkrétne toto je pán Jawad, on je aj šoférom a zároveň po večeroch u seba víta turistov a jeho manželka varí a servírujú niekoľko chodové vynikajúce jedlo. Sedíte u domácich, hej, takto v ich vlastne jedálni, v predsieni a v relatívne modernom byte, v modernej štvrti Fezu, že a dostanete niekoľko chodové jedlo a myslím, že tu sme platili 15 eur za osobu a stálo to za to, pretože domáca pani vám uvarí taký tažín, aký ste v reštaurácii nemali, taký kuskus, aký uvarí iba marocká mama, takže kvalita vynikajúca a toto je iba predjedlo, toto, čo pred nami na stole vidíte. No a tu som chcela ukázať zábery z reštaurácie Dar es Salaam, totižto ja tomu kuskusu už v marockých reštauráciách neverím, pretože ak ten kuskus neurobí v ten tradičný piatkový deň marocká mama, tak ako sa to má, dlhým varom nad parou, nad tým vývarom mäsovým, správne koreneným, správne dlho nechaným a premasteným olejom a tak ďalej. Kým to nespraví domáca, tak v tých reštauráciách je to väčšinou veľmi rýchlo robené a Marokáncovia nehovorte, že ste kuskus zaliali horúcou vodou a nechali odstáť, lebo to je svetokrádež. Takže tak, keď týmto nerobí doma mama dlhým procesom, tak ten kuskus v tých reštauráciách môže sa stať, že nebude mnohokrát na mnohých reštauráciách dobrý. Ale reštaurácia Dar es Salaam, ktorá k večeri ešte ponúka aj úžasné predstavenie, arabské tance, berberské tance, potom aj taký mix rôznych kultúr, lebo o chvíľu vám ukážem niečo, čo hraničí aj s takouto kresťanskou egyptskou kultúrou, lebo brušné tanečnice nie sú úplne tradíciou v Maroku, ale vynikajúce večerné predstavenie k večeri a tá večera, myslím, že každého nás vyšla 25 eur aj s predstavením v nádherných interiéroch, krásne priestory tej reštaurácie, čisté stolovanie a toto tu, čo vidíte, len predjedlo, zase harira urobená veľmi na dobrej úrovni, jedna z najlepších harír týchto polievok, ktoré sme v Maroku kedy jedli. A tu mám ja predjedlo, to je výber rôznych šalátov, zase takéto ako keby libanonské meze na takýto spôsob. Čiže to je len predjedlo, ja som potom mala hlavné jedlo si, teraz ja nepamätám, ale myslím, že spolustolovník mal práve kuskus a ten viem, že bol urobený veľmi dobre, že čaj, dezert, nápoj v cene, predstavenie v cene za 25 eur. Pozerajte si Dar es Salaam a rezervujte včas a stojí to za to. Tu je malý záber z predstavenia. Momentík. Tuto máme. Neviem to nejak prehrať, trochu sa tu musím preklikať. Poďme sa na to pozrieť, tu je to.
Tak a toto bola teda ochutnávka toho, že dá sa jesť za 25 eur aj dobre, len treba vedieť, kam ísť. To bol konkrétne Dar es Salaam v Marrakeši. No a teraz nejaká tá pravda o argonovom oleji, ktorú by som aj ja rada sama vedela, ale asi nie je tá pravda až taká jednoznačná. Tu je napríklad záber z družstva, kde sa vyrába arganový olej a vyrábajú ho marocké ženy z arganových orieškov, veľmi takou jemnou prácou, trpezlivou prácou. A tu konkrétne, vždy, keď prídeme do toho družstva nakúpiť arganový olej, ochutnať, povedzme, arganový olej, aj ochutnať, aj vyskúšať, či už kozmeticky alebo jedli, tak privítajú nás týmto saharským pozdravom. No a tu vidíte, že teda to je ukážka, oni tam vo vstupe už sedia, ukazujú, ako teda ten arganový, ako získavajú arganový oriešok a ako z neho potom ten arganový olej dostávajú. No a ja by som povedala, že naozaj arganový olej má veľké nepochybné benefity, či už kozmeticky alebo jedlý. Vysoký obsah vitamínu E, je to olej, ktorý sa nevyrába na svete nikde inde okrem Maroka. Takže aj toto bude tá pridaná hodnota, keď si chcete priniesť arganový olej domov z Maroka. Pôvodne Maročania poznali iba jedlý. Ten kozmetický, to sa začalo šíriť v 80. rokoch, konkrétne pani Zubida Šaruf, ktorá je profesorkou univerzity a vedeckej fakulty Mohameda V. univerzity v Rabate. Ona je tá, ktorá založila prvé tie družstvá, tie kooperatívy, ktoré združovali ženy a zamestnávali ženy v rámci toho, aby aj udržiavali ekonomiku, aby to ten domáci ľud mal nejaký ten prílev, obživy. No a je pravda, že ten spôsob extrakcie, ak sa to robí mechanicky, je veľmi zdĺhavý. A hlavne treba mať na pamäti, že tu mám napísaný olivový, ospravedlňujem sa, jeden arganový strom má, áno, je to správne, pardon, jeden olivový strom, z jedného olivovníka môžete mať aj 10 litrov oleja, ale z jedného arganovníka dokážete za sezónu získať len 1 liter oleja. Čiže aj to z toho robí celkom vzácny druh oleja. No a aj to udáva potom tie ceny. Ceny nie sú nízke. Pol deci kozmetického arganového oleja vás môže výjsť od 20 eur, okolo 20 eur a vyššie. Majú rôzne prímesy, potom čo sa týka toho jedlého, tak aj ja sama, ja ten nekúpujem napríklad v kooperatívach, kupujem ho u takých menej známych predajcov, ale viem, že je dobrý, pred kúpou si ho aj ochutnám a ja som schopná dať za pol litra 70 eur. Myslím, hovoríme tu o jedlom arganovom oleji do kuchyne. Jednoducho, toto naozaj stojí a lacnejšie to nezískate. Pričom pol litra, možno v takej kooperatíve, za pol litra si kľudne vypýtajú 100 až 150 eur, takže cena bude vysoká, závisí, kde to kupujeme. Kupovať v kooperatíve sa odporúča, pretože oni majú tú certifikáciu kvality, oni podporujú tie družstvá, oni vlastne podporujú zamestnanosť medzi tými domácimi obyvateľmi a aj za to tam platíte. Platíte potom v tých kooperatívach aj za to, že vám odprezentujú, ako sa ten kozmetický olej používa, dajú vám ovoňať, ochutnať, ukážu vám, ako sa vyrába, čiže aj tam je tá pridaná hodnota. Mechanicky extrahovaný olej je lacnejší, tu píšem, samozrejme. Avšak či to, čo sa vám dostáva
do predaja v tých kooperatívach, v tých družstvách je mechanicky spracované alebo nie je, to vám nikto nezaručí. Ja si myslím, že je veľká šanca, že potom sa do tých flaštičiek dostáva aj mechanicky extrahovaný. Ale kooperatíva majú veľmi dobré meno a potom konec koncov na ulici ho kupovať nechcete, ten arganový olej, lebo neviete, aká je kvalita, aký je pôvod. Takže tá cena môže byť, nemusí byť vždy taká veľká a ten rozdiel cenový nemusí byť taký veľký a predsa len to môžete, ten arganový olej, nakúpiť v týchto kooperatívach. Ja vám poviem ešte moje tajomstvo, ja si kupujem už poslednú dobu arganový olej v Španielsku, pretože Španielsko, ten predajca, ten marocký predajca v Španielsku dodrží tú férovú cenu, nebude dávať zbytočne vyššiu cenu, pretože v Maroku, áno, tak ako to píšem aj tu, sú zvyknutí na turistov z dobrých ekonomík, hovoríme tu o hlavne Američanov, ktorí, keď im poviete, že za tú flaštičku chce 200 €, Američan to zaplatí. Takže toto aj udáva potom akýsi ten rytmus tej ekonomike. A ideme ďalej. Ešte by som hovorila o rozdieloch v ubytovaní. Napríklad tu máme ubytovanie na pre preverenie stojí možno aj tento hotel, Sahara Hotel, ktorý si môžete nájsť aj na Bookingu a uvidíte, že noc pri Dunách môže stať 40 €, alebo noc pri Dunách môže stať 200 € pre dve osoby. Čiže tie rozdiely alebo tá rôzna ponuka, rôzne štandardy vždy sú. A s tým súvisí, že Maroko môže byť aj drahé. Tu by som vám ešte ukázala v našom luxury campe, ako sme spali po väčšine, keď spíme v Dunách. Toto uvádzam aj v ponuke a v pozvánke na túr po Maroku. Okolo 60 € na noc aj s raňajkami a s večerou, jedna noc v takomto stane. Tu sú zábery. Toto mimochodom bol december, krásne, slnečné, aj keď chladné počasie, možno veterné, bolo naozaj veľmi pekne a boli sme tu na Silvestra jeden rok. Pričom v októbri na Sahare sme mali dokonca púštnu búrku, takže nie je sezóna ako sezóna, keď ste tam v októbri a v hlavnej turistickej sezóne, neznamená to, že Duny budú krásne, slnkom zaliaté. Naopak v decembri môžu byť krásne, slnkom zaliaté Duny. Takže nevždy sezóna udáva aj potom v podstate to, čo by sme mali očakávať. A poďme ďalej. Na čo si v Maroku dať pozor? Tento obrázok je veľmi popisný, pretože tu vidíme pasažiera, ktorý nevidí dopredu, lebo nesie nejakú platňu a ten šofér vidí len vlastne tiež obmedzenie pred seba a toto je taký normálny príklad dopravnej situácie v Maroku. My našťastie, keď ideme našimi zajednanými, či už dodávkou alebo minibusom, máme veľmi dobrých šoférov, poctivých a ja sa tam cítim veľmi bezpečne. Ale teda, keby ste chceli šoférovať v Maroku, tak treba sa pripraviť na všetko možné. Tu je tiež trošku taký záber z cestovaní vlastne, kde môžete sledovať premávku v Marrakeši. Typický chaos, do ktorého sa treba len ponoriť.
A tu ešte vezieme naše batožiny do Riadu v centre Fezu. Toto je tiež niečo, čo nás prekvapí, ak sa ubytovávame v Medinách, tak treba mať na pamäti, že nejak tam tie batožiny musíme priniesť. A ak to nebudeme môcť, alebo ak nebudeme dostatočne obozretní, tak sa na nás napojí nejaký takýto lokálny pán, ktorý tam tak nezávisle pracuje a vozí batožiny a potom treba nezabudnúť, že takúto službu 4 až 5 eur, 40 alebo 50 dirhamov musí dostať. Kedy cestovať do Maroka? No, cestovať môžete v zime, na jar, na jeseň. V lete sú extrémy, čiže od mája do septembra. Je toto cestovanie otázne, treba sa pripraviť na veľmi vysoké teploty. My sme boli v zime niekoľkokrát. A keď cestujeme, povedzme od toho decembra do februára, ja vždy odporúčam, aby ste so sebou mali zimno-jarné oblečenie. Nie jarné, alebo jarno-letné, alebo letné. Nie, do Maroka potrebujete funkčné zimno-jarné oblečenie. Dôležité. Po príchode a prílete do Maroka je ideálne zakúpiť si lokálnu SIM-kartu. Európske dáta vám nepomôžu, zbytočne budete preplácať, ak máte iné nejaké možnosti zorganizovať si nejakú SIM-ku na internete, to už je na vás, ja používam vždy lokálnu SIM-ku a odporúčam prvé dirhamy, ktoré dostanete v zmenárni, rozmeniť na drobné, lebo všade bude potreba drobné za minerálku 5 dirhamov, za toalety 2 dirhamy a vy budete mať na ruke len tú 200 a nikto vám to nebude chcieť rozmeniť. Áno, 200 dirhamov, myslím 20 eur. Nikto vám to nebude chcieť rozmeniť, všetci sa budú tváriť, že nemajú drobné, nebudú vedieť vydať. Vy sa na to pripravte, drobné si stále držte vo vačku. Hej? Počas celej cesty. Ceny sa tam zjednávajú, áno, ja vám s tým vždy pomôžem, ja to rada robím, ale aj keď niečo zjednáte, je dobré rátať s tým, že nejaký ten bakšiš na konci tej služby je očakávaný, povedzme v hodnote 10% alebo 5%. No. Keď už by ste sa púšťali do zjednávania cien sami, tak platí také pravidlo, že si najskôr musíte rozmyslieť, koľko by ste za službu alebo za ten produkt chceli zaplatiť. Čiže ja nerozmýšľam nad tým, alebo jednoducho nečakám, kým mi povie niekto sumu. Na sumu sa vlastne je povedzme, že ste v obchode, niečo si skúšate, nejaký kaftán, tak je neslušné pýtať sa na sumu. Vy si najskôr vyskúšate ten kaftán, pozrite kvalitu, porozmýšľate, či to potrebujete, či to chcete. A keď ste rozhodnutí, že tento kúsok si chcete odniesť domov, tak vtedy sa môžete opýtať na cenu, ale majte na mysli to, koľko by ste za to zaplatili. Ja by som za taký kaftán, ktorý vyzerá stredne kvalitne, zaplatila 40 eur. Viem, že na tú cenu to nedostanem, ja viem, že on mi povie 150 alebo 200 na začiatku. Ja viem, že bohužiaľ ja chcem zaplatiť 40, nakoniec budem musieť zaplatiť 60. Hej. Poviem mu 30, on sa pohorší, poviem mu možno 20, on sa pohorší a povie tú svoju cenu 150 a tak ďalej. Postupne budem pridávať, on bude uberať a asi sa vám to nepodarí. Nepodarí sa vám to ani za 40, ani za 60, ale začínajte v polovici alebo začínajte štvrtine tej ceny. On zarobí a vy sa naučíte zjednávať. A bude to za každým len lepšie. Street food, hovorím prečo nie. Ak viete kde, ak máte probiotika, ak výlučne nemávate problém s trávením, s nejakými extra baktériami alebo s takýmito sme nemali problém, aj keď proste ľudia poprvýkrát boli v Maroku a jedli street food. Ale vždy nejaký ten zdravý rozum musí, alebo nejaká intuícia musí zafungovať. Hej? Takže vyberať si intuitívne. Ale nie úplne všetko akože eliminovať. Niečo treba vyskúšať. Prečo tu mám napísaný rímsky kmín? Totiž to mám skúsenosť, že pri cestovaní do Maroka
5. 6. deň už prídu prví ľudia s tým, že nemôžu marocké jedlo ani cítiť. Marocké jedlo je fascinujúce, pozrite si videá o marockom jedle, je toho veľmi veľa na YouTube, ale mnohým ľuďom, a zdá sa, že to je práve ten rímsky kvín, nerobí dobre a ten rímsky kvín je asi všade. Všetko voní a chutí po rímskom kvíne. A preto ja odporúčam, ak máte podozrenie, že marocká kuchyňa by mohla v jednom momente by vám mohla nesadnúť, tak si zoberte so sebou sucháre, ktoré nemusíme hneď v momente kúpiť, pretože nemusia byť dostať, takže je dobre nosiť so sebou nejakú zásobu suchárov. A píšem tu o tej berberskej pice, lebo tá berberská pizza v strede Maroka potom mnohých veľmi až prekvapila a potešila a ľudia boli nadšení, že zrazu bolo niečo hutné, čo nebolo omáčkové, čo nebolo veľmi korenisté ani pálivé, zrazu v podstate bolo niečo také neutrálne na jedenie, takže záchrana vždy je. K tomu pálivému jedlu, ono to nie je výlučne pálivé Maroko je skôr korenisté, hej, marocké jedlo. A potom niekedy sa im zdá, že málo solia a vždy je problém a vždy sú prekvapení, že si pýtame sol, hej, na stolík. Takže možno mnohé jedlá sa vám budú zdať neslané, takže si vypýtať k tomu sol. Dlhé prejazdy, na to sa treba pripraviť, Maroko je veľká krajina, s tým treba rátať a nastaviť si nejakú tú bublinu, ak máme pred sebou dlhý prejazd, že budete spať, počúvať hudbu, alebo relaxovať, alebo vypínať hlavu. Takže na tie dlhé prejazdy s tým treba naozaj pri cestovaní do Maroka rátať. Píšem tu, ísť autom. V Maroku som už šoférovala. Ja vás už autom po Maroku nebudem voziť. Ja to robiť nechcem, ja šoférovať nebudem a v Maroku už vôbec. Vlakom? Išli sme vlakom. Vlaková infraštruktúra sa stále v Maroku zlepšuje, ale jednoducho nestojí to za to. Naozaj prepravovať sa vlakom a autobusom, verejnou dopravou v Maroku nestojí za to, ak chcete komfortne cestovať. Preto tu píšem auto so šoférom, pretože auto so šoférom pre skupinu nakoniec vychádza oveľa lepšie než auto pre individuálov, pre 2 či 3. Ja myslím, že zorganizovať sa ako skupina a zdieľať náklady na minibus alebo na dodávku, tu konkrétne vám ponúkam video minibusu, ktorý má 20 miest, sem by bolo komfortné, ideálne cestovanie pre 13 a 16 ľudí, nenaplní to úplne, ale komfortne sa takto cestuje aj pre 16 ľudí a tie náklady, čím je ľudí viac, sa potom aj znižujú a stane sa to viac ekonomickým. Takže tieto možnosti sú pre komfortné cestovanie Marokom asi najlepšie. Hovorím to po dlhoročných skúsenostiach vlakmi, busmi, autami, taxíkmi v Maroku. Čo ak vás zastaví policaj? No ak ste so šoférom marockým, tak je to v poriadku, ale vy nikdy neviete, čo ten policajt si vymyslí, takže na zastávky policajtov na to treba očakávať. Niekedy si policajt vymyslí, že prečo nemáte pásy, potom že nebliká, alebo že niečo videl a čo povie policajt, to je pravda, s policajtom sa nehádame, policajt kontroluje tachometer, policajt kontroluje technický stav vozidla, na takéto zastávky sa pripravte, čím ich bude menej, tým lepšie, ale to pri tých stovkách kilometrov vás to jednoducho počká. Tu mám ešte jednu pamiatku, ktorú ako jedinú potrebujete kupovať online v Maroku a to je konkrétne záhrada Jardin Majorel v Marrakeši. Tu mám aj odkaz. Zakúpenie lístka je veľmi jednoduché, nie je to úplne lacné, myslím okolo 17 €, ale bez lístka kúpeného, hlavne v hlavnej sezóne, sa tam potom nedostanete, takže kupovať. No a teraz len pre porovnanie, prečo ja stále propagujem to cestovanie s zdieľanou dopravou, súkromným autobusom, pretože cestovky, ktoré ponúkajú výlet len po 4 kráľovských mestách počas 7 nocí a 8 dní v Maroku, náklady za takúto, vlastne si za to pýtajú za tento produkt okolo 1500 €. A mňa takýto spôsob dopravy a organizácie zájazdu
na 14 nocí pre vás vychádza, tu je to trošku viac, 1330 €, posledné spočítanie bolo, takže 7 nocí, 14 nocí, kompletné Maroko a skoro za tú istú cenu. Takže no, a ešte nehovoríme o skrytých poplatkoch ako bakšiš, ktorý treba pripraviť a stráva, ktorá nie je v cene, ale to si pozriete v pozvánke na mojej stránke, ktorú som s vami nazdieľala, alebo nazdieľam, alebo si vypýtajte odkaz. No a tu už posledné, taká kompilácia obrázkov. Tu som sa fotila v Ait Ben Haddou, UNESCO dedinka. Tu je vstup do Národného parku Tupkal, tam je aj policajná kontrola, čiže tam budete musieť ukázať svoje pasy, keď budete vstupovať do parku Tupkal. Ďalší obrázok, ilustračne, zábery. Čilujeme pri káve, ale toto je zase najviac instagramovo fotený penzión v Imlile. Berber Lodge, to si vy googlite, to si vyhľadajte, nádherné fotky. Tam sa môžeme naobedovať, keď budeme v rámci turistiky v Imlile. Tu sme u berberskej rodiny, to bol ten obed za tých 12 €, tá berberská pizza, predjedlo a tak ďalej. Tu sme pod vodopádmi Uzud, výborná skupinka to bola mimochodom. Skvelý pomarančový džús pod vodopádom, toto je náš sprievodca na Tupkale. Tu som v Medine Marrakešu, tá je úžasná, tam môžete sa zamotať a nakupovať aj 2 dní. Tam výberne končí úžasné galérie, remeslá, suvenírové predmety, oblečenie originálne, kabáty, nádherné volačo. Tašky, výrobky kožené. Aha, tu je moje obľúbené jedlo kefta. Kefta na špajdli, mleté mäso. To bolo to predjedlo. Takto sme sa najedli každý možno za 15 € obidvaja. Výborné jedlo. A v reštaurácii, kde sú iba domáci. Marrakeš. Myslím, že aj meno si spomeniem, ak chcete, opýtajte sa, napíšem. To je to úžasné predjedlo, tie šalátiky. No a toto je to predjedlo v tej domácej pani vo Feze. Vidíte, že je tam nejaký babaganuš, nejaká kapusta krájaná, chutená hrozienkami, nejaká z kari. Je to mrkva, potom je tam studený šošovicový taký šalátik, olivy, špenátový šalát bol najlepší, to všetkým chutelo a podobne. Červená repa, áno, výber predjedla. Vrátim sa, kde som skončila. Jedlo. No. Toto je lúčenie po ubytovaní v jednej kazbe. Pani domáca, ktorá varila, sa s nami prišla rozlúčiť von pred ubytovanie. A toto je ten moment, kedy sa očakáva bakšiš, samozrejme, hej. Takže vtedy tej pani domácej, ktorá stojí pred tým ubytovaním a lúči sa s vami, boskáva vás, tak vtedy jej treba dať do ruky za skupinu 10 €, áno. A podobne. Takže to je taký symbolický moment. Kultúrny, ktorý mnohí naši cestovatelia akože zabúdajú na to. Tento pohľad milujem, toto je Merzouga, mešita v Merzouge, marocký minimalizmus. Tak, tu sme s vlajkou, berberskou vlajkou, medzi nomádmi, taká typická zastávka, kde sa pozrieme, ako tí berberskí nomádi žijú na púšti. Je to skoro taký skanzen, kde tí ľudia žijú a oni vás tam čakajú, pretože vás tam to autíčko 4x4 dovedie, aby ste tam prišli, trošku si dali u nich čaj, pozreli sa, ako majú kuchyňu takto urobenú, hej, v takomto, taká polná kuchyňa a podobne. A samozrejme očakávajú za to bakšiš. Oni tam z toho v podstate v tej Merzouge títo domáci žijú. Pozrite sa, ako som oblečená. Toto je december, áno, koniec roka. Takže slnečno,
ale chladno. Suché chladno, suchá zima. Takže takto sedíme na čaji pod chajmou, tým stanom. Toto musí byť, tento záber potrebujete, ak ste ešte neišli na ťave. Púštna líška, Jardín Majorel, modrá farba Majorel, ktorú založil tento Jacques Majorel, tento maliar, keď si dal postaviť tento palác. A tu máme remeselníka, ktorý vyrába mozaiku. Marrakeš, to sú paláce, toto konkrétne je Dar al-Basha, paláce, zdobené cedrovým drevom, kaligrafickými motívmi, kachličkami, rezanými, veľké záhrady, konkrétne Menara záhrada, drevorezba, malované drevo, nádherné remeselné detaily. Marrakeš, to sú paláce, hej. Niekoľko z nich odporúčam. Toto je Jean Malefna a posledné zábery mňa s hadom. Tu sa síce netvarím úplne nadšene, ale toto je moja obľúbená aktivita na Jean Malefna. Hadi. A tu je oblečenie, aké si vyberám, napríklad v októbri v Marrakeši. A toto predtým bolo oblečenie v Marrakeši zase v decembri. Takéto trojvrstvenie. Tak a týmto by som skončila nejaké odporúčania na cestu do Maroka. Čo sa týka klímy, výbavy, verím, že som vám priblížila to, ako sa treba do Maroka pripraviť a na čo sa pripraviť, ako sa pobaliť.